Do Piešťan vás priviedla konferencia Picto 14. S akou témou vystúpite? Čo máte pripravené pre publikum? No vlastne budeme prezentovať to, čo robíme a vlastne v akých situáciách sa stretávame pri zadávaní nejakých projektov od klientov a vlastne chceme povedať o tom, aké máme v tom obore našom skúsenosti. Čiže téma je rukopis ilustrátora versus corporate identity spoločnosti alebo teda nejakej tej firmy. A aké skúsenosti doteraz máte v tejto oblasti, kde pôsobíte? Tak rôzne skúsenosti, v podstate nebolo ich nejak veľmi veľa, ale snažili sme sa vlastne aj do tej prezentácie vypichnúť ako keby také tie najzaujímavejšie alebo také najrôznorodejšie, kde dokážeme ukázať v podstate tie modelové situácie, že aké pri tom vznikajú. Čiže môžete trošku ešte bližšie priblížiť oblasť, ktorej sa venujete? No, v podstate sme obidva výtvarníci. Braňo ešte študuje, ja už pracujem ako art director, ale tvoríme vlastne malby muralistické v exteriéri, ale máme veľa presahov aj do iných médií, ako je zvuk, hudba, animácia, video, že máme taký širší rozsah, sa dá povedať, ale všetko to vlastne hlavne vychádza z tej malby alebo z tej spoločnej tvorby vždycky na jednotlivých projektoch. Čiže verejnosť vás môže poznať pod akým názvom? Môžu nás poznať pod názvom Pack Crew a tam je vlastne s tým najviac spojená tá malba. Vlastne veľké muralistické diela, steny v exteriéri. Z akých zdrojov ste sa dozvedeli o konferencii? Kto vás oslovil? No, v podstate sa pohybujeme v tej komunite, ktorá sa aj tu prezentovala, alebo ju aj navštíví túto konferenciu. Čiže nejak tak prirodzene, že proste organizujú to a aj sa toho účastnia ľudia, ktorí sú proste z našej generácie alebo z našich záujmov. Čiže boli sme s tým v kontakte už dlho, s touto konferenciou. Aj ste sa trošku informovali, že teda akým témam sa venovala v minulosti táto konferencia, lebo je to ešte iba 3. ročník a teraz táto téma je trošku iná, že išla do verejného priestoru tá ilustrácia, ináč to bola teda knižná ilustrácia. No, ja sa priznám, v podstate túto organizáciu asi registrujem asi len rok, čiže nemám o tom ako keby viacej informácií. A čo hovoríte na tú atmosféru, ktorá tu panuje, pretože je to taká komornejšia atmosféra, trošku nie je to v hlavnom meste, je to teda v kúpeľnom meste Piešťany? No, to vôbec nevadí. Mne práve takéto komornejšie ako keby akcie viac vyhovujú. Myslím si, že a práve aj tu sem prídu vlastne tí ľudia, ktorých to naozaj zaujíma. A môže tam byť lepšia tá komunikácia vlastne s tými ľuďmi, že vlastne neprídeme a neodrapocame niečo a neodídeme, ale proste môže tam fungovať ten feedback, alebo že tí ľudia sa konkrétne spýtajú na nejaké veci, ktoré možno neodznejú z toho, čo povieme.